Niekto pomôžte. Mieram od chladu. Pláče bábätko? Ach, sestra všetko vyrieši. Už bežím. Segra je na ceste. Úžasné šišky. Som v poriadku. Kto je tam hladný? Polica nasíti všetkých. Pokoj. Nepanikárte. Idem. Čo sa deje? Je dieťa v problémoch? Och, babka vyrieši každý problém. Čo sa stalo? Som hladný. Ponáhľaj sa. Urob niečo. Dieťa je hladné. Čo znamená, že je čas na výzvu na Hahanum. Áno, dobre. Tak chutné. O, ahoj. Nie. Ospravedlňujem sa. Smrdí to. No. Teraz je čas ísť spať, Skittles. Myslím, že sa dieťaťu naozaj bude páčiť. Poďme. Pridaj trochu javorového sirupu. A čím sladšie, tým lepšie. Zavrieme veko. Zatras fľašou. A teraz, vrchnák je zaseknutý kvôli sirupu. Ach, nemôžem. Pomôž! Otvor sa! No tak! Nie. Som v poriadku? Dobre, ale stále som uviazol? Nie som. To je skvelé. Ach, moja ruka je voľná. Ahoj. Je to škoda pre manikúru. No, je čas na mraziaci sprej. Urobím žele z koli pomocou mraziacich sprejov tu a teraz. No tak, preber sa. Pozri, už som hotový. Na tom. Ach no, podľa mňa je to príliš. Je ľahšie vziať gel. Pre Heidi. Haha, vyberiem si med. Zlato už ťa oprážim, až kým tanier príliš veľa. To uvoľní tohto rozkošníka a to je všetko. No, dobre. Je to pre mňa príliš jednoduché. Vezmem kolu, ako si prijala. Šéf-kuchár vie robiť aj triky. Nalejem kolu na panvicu a pridám marmeládové medvedíky. A na prípravu žele je potrebná želatína. Takže po pridaní žele cukríkov sem pridám aj nejaké kryštály. Našťastie ich mám vždy po ruke. Teraz už len zostáva premiešať a naliať späť do fľaše. Ahoj. No tak skús. No, myslím, že je to tiež hotové. Je to tak studené. Dobre. Moje dlane mrznú. Ach nie. Čo robiť? Necítim si ruky. Teraz je to v poriadku. Zohriala som sa. Vďaka Bohu. Babička je v poriadku. Možno vezmi delikatesu. Wow. Je rozhodnuté. Si prvý. Wow. Myslím, že to bude chutné. Super. Zmrazený med. Malo by to byť sladké a chutné a podarilo sa to. Wow, moja obľúbená kola. Čo je vo vnútri? Zaujímavé. S radosťou to vyskúšam. Žele sa ťažko vytláča, ale vyzerá to úžasne. Poď. Tak dobre. Páči sa mi to. Je to veľmi chutné. Ďakujem, šéf-kuchár. Čo ešte zostáva? Žele od mojej sestry? Vidím. Skúsme aj toto. Aké krásne to je. Poďme skúsiť. Božské.
Super! Toto je najlepšie žele, aké som kedy jedol. Určite to je od sestry. Ďakujem, sestra. Ako to? No, gratulujem, vnúčka. Ďalšie jedlo budú wafle. Ach, skvelá voľba. Čo? Och, jad. Neviem, ako ich pripraviť. No, dobre. Na prípravu cesta na wafle treba vziať múku. Ups. A maslo. Teraz pridám trochu cukru a samozrejme mlieko. Skvelé. Kde je moja metlička? Aha, tu je. Teraz vám babička ukáže majstrovskú triedu. Miešam tak rýchlo, že nemáte šancu ma predbehnúť. Dobre, babka. Nevidel si nedávno mixer? Dobre, teraz... Nie je ľahšie miešať to mixérom? Radšej si šetri sily a ukáž predstavivosť. Už mám skvelý nápad. Myslím, že dieťa to ocení. Wafla, táto bude červená a ostatné vo všetkých farbách dúhy. Dobre, robte, čo vy chcete, ale ja pridám do svojej nutelu. Poď! A bude to tak čokoládové, že moja sestra sa od mojich waflí neodtrhne. Otvorme waflovač, nalejme cesto a je to hotové. Tak ľahké. Tak horúce, ale tak ľahké. A chutné, myslím. Skúsme to. Áno, mal som pravdu. Tak dobre. Nemôžem prestať. Zlátko, nerobíme to pre teba. Viem, ale musel som to skúsiť. Dobre, pokračujme. Dobre, miláčik. Znovu to nejedz. Babka má tu všetko pod kontrolou. Ako to krásne vonia. Víťazstvo bude moje. Správne. Moja wafla je oveľa krajšia. Ako sa ti to páči? Čo? My naozaj máme výzvu. A čo ja? Ja varím. No, myslím, že som všetko uvarila. Ach nie, a všetko som zjedla. Čo budem robiť? Mám nápad. Mám tu svoj batoh a pikantné rezance. Urobím z toho wafle. Stačí naliať vriacu vodu a chvíľu počkať. Rezance sú hotové. Waflovač urobí to najlepšie. Poďme! Otvoríme to na chvíľu pre rezance a na chvíľu zatvoríme. Medzi tým zjem zvyšok rezancov. Vnúčka. Aký pažravec. Moja dokonalá wafla je hotová. Vyzerá skvele. Rozrežem ju na 2 časti. Nech je dúha. A z krému urobím oblaky. Wow. Ozdobím niekoľkými posypkami a toto prístupí k víťazstvu. Pozri sa na to tak krásne. Áno, vyzerá dobre, ale musím sa pozrieť na svoju waflu. Toto je rezancová wafla. A môžem návrh pridať trochu prášku z cheddar syra. No, možno som to prehnal. Nie. No. Čo s tebou je? No, teraz som v poriadku. A môžem si olízať prsty. Taký lahodný prášok. No poď, chceš trochu? No, dobre. Aké spôsoby? No, skús, Zlatko. Toľko z čoho vyberať, ale čo je toto? Rezancová wafla? Poďme skúsiť. Ako nezvyčajné. Ach, toto je nočná mora. To neurobím. Čo? Do keľu. Wow, dúhové wafle. Mňam, krása. Super.
Ďakujem. Wow! Zmrzlinové wafle. Dokonalá kombinácia. Áno. A jahody. Už sa mi zbiehajú sliny. Pani. Bože môj. Skúsme. A... Je to neuveriteľne chutné. Ach, chcem viac. Babička, vyhrala si. Perfektné. Ďakujem. Dajte, páči sa mi to a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali skvelé videá a vtipy od našich priateľov. Uvidíme sa neskôr.